Tam video. Dobre. Ale neviem, čo to nebude diať za nami. Ja vidím zasa. Hej. No, Robo, počúvam ťa. Violetovke sa ti platí pri súva už. Už ideme na to, ideme na to. Dobre, čau. Videli ste ho, dobre, Mhm. oka. Či stihnú to? Tu sa ide diať. Poďme. Ide. Voláme na túto skupinu. Už som volal týchto našich, jasné. Dobre. Pozrieme. Chlapík, zranený. Treba pozrieť, či je zranený. Opýtajte sa. Okay.